Hezký den vám všem na Blesk TV, zdravíme vás z Las Vegas od hotelu Stratosféra a se mnou už je tady finalistka Miss Slovensko 2014 a také vítězka zcela nedávné soutěže Czech and Slovak Photogirl 2016, Bára Olejníková. Hezký den. Pěkný den prajem. Je to tvůj první pobyt v Las Vegas? Áno, je to můj první pobyt v Las Vegas a celkovo v Spojených štátoch amerických. Je tady horko, ale v Česku a na Slovensku už je pravý podzim, dokonce někde i sněží, tak věděla jsi, že tady bude to teplo? Jasné, věděla jsem, že tu bude horúco a proto jsem si vzala takéto pekné bikiny od mojej obľúbenej značky a je tu super a nechce sa mi vůbec domov. Zajdeš se podívat třeba do kasína nebo na nějakou velkou show? No, jednu show som absolvovala včera večer, bola to show Eltona Johna. Ešte ma čaká David Copperfield a kasína sú na každom kroku, takže to sa nedá vynechať. Taková krásná žena, ktorá je v Las Vegas, musí byť obletována muži. A mne by moc zajímalo, jestli je tady obletována muži. No, neviem, či sa to dá povedať, že obletovaná mužmi, tak nejakí sa okolo mňa vždycky pohybujú, ale ja to nejako neriešim vôbec, ide to mimo mňa momentálne. No ale tak se nabízí otázka, jestli je Bára Olejníková zadaná. Tuto otázku počúvam stále. Nie, momentálne nie som zadaná. Tvé plány po návratu do Evropy, budou to focení, budou to nejaké soutěže další? Soutěže neviem, keďže po mi som si povedala, že už nechcem nič absolvovať a zase sme tu. Ale fotenia možno áno, závisí od ponúk. A pre mňa je škola najdôležitejšia, takže všetko sa bude odvíjať od voľného času, ktorý mi poskytne moja univerzita. Bára studuje práva, pamatujú si to dobře? Áno, Bára studuje anglický a francúzsky jazyk pre Európske inštitúcie a ekonomiku, takže by mala byť neskôr tlmočník. A když je to pro ekonomiku, tak ekonomicky v pořádku, máš všechno pod kontrolou? Ekonomicky sa snaží mať všetko pod kontrolou a dúfam, že to bude len zlepšovať už.